No ukáž, čo to je zač. Žiadne podbatačky vy... On nemohol byl toho nového zrovna tučňáka. Chaos karta znamená, že teda keď ju vyťahne... Tak všetci. Tak všetci sa namierajú na všetkých a strieľajú. Bože, mám len 3 karty, ale ty... Im ja? Pozná, vieš, nemáš ma zrobiť, či nevieš? Mhm, pozeral som. Na dovolenke ešte záznam na YouTube. Vedíš mu, Vajs? Ja si myslím, že... Nikdy nebávam. Tlstieho smradla vyrýšavý. Čím označím kartu? Spacebarom, nie? Či? Jaj o AD? Počkaj, ja iba jednu môžem hodiť, to je čo za p***nu. AD? Ty si taký k***ko, že strelte sa hlavne. Strelte sa vy debilci. Počkaj. To čo je? Prečo na mňa vy k***ti vy***ni? Jak mierim? Ade. Počkaj, vy ste p***nci. To je čo za p***nu s***u. Netuším vôbec. Ty si vyhodil tú chaos kartu? Hej, chápeš to? Takže vy ste sa mali strieľať medzi sebou a nie z mňa, ty k***. Klame. Označo. Podľa mňa nie, Vajs. Jak to ty... je Ečko tu? Ečko. Tak to je nás, aby sa nebol King, kamaráde. Ani to nebol King. Teraz čo? Teraz som si... Dúfam, stavil. Že strieľam do Vajsa. Token zastrieľa do seba teraz. Mm-hmm. Čau, Token. Ťuk. Počkaj, ono strieľaš na všetkých iba vtedy, keď tam je tá chaos karta. Chaos karta, no. Vy ste mali chaos karty, či mali ste? Ja som mal, teraz som hádzal. Ale to moje kolo, keď som to mal ja. To ste mali, či nemali? Nie, tam je iba jedna, podľa mňa. To je halus, lebo ja som mal dve kvečka a chaos kartu, chápeš? Ale mali sme hádzať kvečka. Myši, mne sa mi snívalo. Čo? Som išiel po ulici a zrazu ma začali naháňať c***ši. Som im utekal a zrazu som sa premenil na vlak a isiel tak 200 km za hodinu. Ale oni furt zamu a nožky im kmitali jak k***t. Ale našťastie ma dobehol druhý vlak a všetky napalil zo zadu a r***bal. Oznáš, bude sranda. Všetci c***i odleteli a každý cestujúci vo vlaku tlieskal a radoval. Nemôžete mať toľko kráľov. Tak ho označ. Jejda. Nevidia tam Hanzo rozhovor. Môžeme pozrieť dneska. Ja som išiel posledný, ja som už... Ja som... Doktore, bude mať, hej. Ten party by bol lepší. Nechce to niekto kúpiť? To kúpim. Tak to kúp, no. To nejme hrať teraz party a nejme o pol druhej round, ty dement. Uvidíš, bude dobré, bude pískačka. To vôbec nie pískačka, kamaráde. Však si hrať do 5, takže ešte času dosť. King. Si bolo teda nám vstávaš token, takže zabudni. Idem si na tabáček. Dobre, vstávaček na ďalšie. To je premium, to treba zaplatiť a na to ty nemáš. Presne tak. Čo aj Vice nikdy neoznačuje. Ideme strávať. Jejda. Ajajajaj. Team token? Dajte na tokena. Nie. Daj tokena. Nie, dovaj sa. Ty k***ariša vám na s***a. Ježiš, dobre vy***ci. Čo mi vravíš, že ja som ríšavý, keď ty hráš o líšku? Ty hráš tiež takú nejakú k***inu. Ríšava.
Ríško. Máme. Označ to. Označ to. Budeme strieľať. Označ. Teraz dovaj sa. Jak už vyhol, že to je chaos karta? Na animala token. Prosím. Počkajte, ale ja vlastne už asi nemám náboj. Ja som resta zastrelil. Máš 5 stále, máš. Ty! Vy sa navzájom zabili. Navzájom, no. Čo ti? No jasné. Dobrá taktúka. Mohli sme dvakrát celý do k***a hrížavého. Počkaj, by to bolo, keby... No keby... Keby sa tak... všetci trajú... Hej, no. No, tak to by sa trajú. Jeme ešte jednu? Že sa môže dohnúť a na poslednú to zmeniť proste. Čo je ten master? Teraz, že platí na všetko? Tak Joker. Že môžeš dať akéby... Platí na všetko asi, no. Tak... Ale to je napríklad iba jedna karta, chápeš, no? Že môžeš dať iba jednu kartu. Nie je to také? Je to také, no. Vína, hej? Mhm. Pojď, Ríšová p***a. Pojď, Ríško. Ríško. Queen. No tak toto nebol Queen. Klame. Evo Queen je k***a, zrestovanou neveríš. Neklame. Queen. Prvé sa nikdy neklame. Možno niekedy. Queen. Dvajs už klame, ale isto. Ty k***a. Dekor Hill Mastercard to tak umaj***a. Niečo je Master, neč? Môžeš strieť do niekoho, no jo, líšku jeblú. Ja som chcel, aby si vy... Dávaj, strelo. Za komara si mal začať. Serus. Ty k***o na prvú. Nič dám, ale vtedy chodí do p***. Čo ti? Slaboch. Takže keď master označíš, tak môžeš strieľať si po p***. To sa mi ľúbi. Idem do party a nemám stihnúť. Vieš, čo je dobré rest? Queen. Čo? Half Sword sa to volá. To som hral, ty blázen. No a môj už to je vonku. Čo tu je zase jaký retard? Pozri sa na debila, čo tu je. Queen. To je ako, akože oni. To je dobré ako... Queen. To možno aj 4 môžeme hrať proti sebe. Á, single player. Queen. Všetci máte queeny, čo? A ja mám poslednú kartu, vieš, čo to znamená, že to hádžem a musím to vlastne hodiť. Queen. Ja to musím označiť za liara. Yeah. No. Liar. Ešte ja som mal kartu, Vice. Jaj, musím to vyčať. Stejne by si vyhral, pretože ja nemám queena, vieš? Aj. Stejne by som strel. Šťastička. V jeden deň frajerky zomreli krstný rodiča, auto nehoda na lepšiu kamošovi tatko, spadol pri ceste do obchodu na hlavu, na mieste mŕtvy. Čo ti je? To čo je, ty kokot? Queen. Queen? Queen. To bolo master, som hodil. Si povedal na hlas, či si nechcel povedať na hlas? Čo? Si nechcel povedať na hlas, nie? Chcel, aby sa toto, čo by sme strieľali. No ty by si strieľal iba, keď master. Nie. Jo. Tak to bolo chaos teda. Koľko je kráľov, queen a tak? 5. Liar. To si jednome vyrátal? Nie, ja som mal plnú ruku káčok, tak som dúfal, že ona. Strelo. Ja ťa strieľam. Nie, doprava. Oho. Nie, mňa ty primitív, kvôli čomu, že on klamal. Nie, čak. A chceš vyradiť najsilnejšieho. Ty šťastko. Vice je p***, ja to by som dal hneď prvého dopíče. Špína. Ty si včera dakoho pri autonehode, dakoho krstného rodiča názor, ty si jak... Veganos, kamarát. Ty k***,
koľko zaujímavé karty. King. Čo má? Kláme či nie? Mm-mm. Kláme. Liar. Jejda. Jejda. Rozumiem, koho sa zbavíme, či Vajsáka, alebo... Počkaj! Nejdeme do kruhu? Vajsa, alebo do kruhu, povedz si. Prečo dvaja na mňa? Prečo dvaja na mňa? Prečo dvaja na mňa, ty k***oš? Ty si retardovaný. Prečo meníš do kruhu, Vajs? Prečo chcel d***ovať? Ja som meril celý čas na teba. Animal mení strany, takže pozor na ňo. No, ideme do ňoho. Vidím, jak ťa Vajs ťa zastrelí, jak takú k***u poslednú vodu. Som sa nespoliehal. Animal klame, alebo nie? Nie. Označ. Nie. Liar. Ty špinavý. Na prvej sa nekulame rest, chápeš? Ja som hlaval na... Co sa stane, keď hodíš do bielidla? Dostaneš Nobelovú cenu za mier. Zlým smerom mieríš. Koľko noh a ruk ma č***noch. Dúfam, že ani... Bol by si radšej vo väzení nebo mŕtvy. Lebo iná možnosť není. Vieš čo, čo... Aha. Treba. Jak môžeš mieriť. Na prvej sa neklame, hej? King. Tex. Ty... Mám šancu teraz prehrať. Ja som to spravil iba bez tých kariet, že by sa mohli iba strieľať do hlavy. Vajs klame. Isto? Úplne tam išiel taký, vieš, že ani nič nepovedal nič. A viem, že ty si klamal, ty tiež. Neklamal. P***e. Vajs tak nikdy neklame, tak mám 3 káčka, tak mám ešte chaos kartu a káčku ďalšie, ten k***t. To je stejne jedno, všetko nerozdanové. Skap. Čo si mal? Mal si káčko a chaos? Kamaráde, mal som mastra a chaos. Čo si? Jaká p***a. Queen. Liar. Jejda. Ty k***tko. Ty k***tko, proste prvú chla... Ešte, debilko. 3 queeny som mal na ruke. Jak skapem, tak vás s vami nehrám. Don't fail me now. Ty k***t. B***na guma. Skúma. Vajs už nemá náboj, keď zabil tokena? Mám. Nie, máš, to máš stále. Zase ti znižujú tie náboje. Či? Koľko mám na tom? Máš, jasno, že máš. Nevidím. On ma zabil už 1:6. Čakaj, máš iba jeden náboj v tom zásobníku, nie? Ej, ale tak tu máš jeden náboj na jednu smrť. A keď ma zastrelil, tak som ten náboj tam dopočítal. Easy. Takže ty klamáš. Troch kingov mal. Nie, 2 kvečka jedného kráva. To animal vydal dvakrát po sebe, ukáž? Ty šťastko, Vajs. No zdraví, kto z vás? Vy šťastí. Kto to mi rád nejač speedrun Minecraftu, že? Vypadajú strašne dobré karty, nejač. Dobré? Mhm. Zahral by som si Minecraft zase dobré. Tiež by som zahral, no. King. Čo aj Vice, vieš o tom, že X-kom označuješ? Má p***. Bude sa zbaviť kariet, lebo začína prvý, takže má skôr ona. Aj. Koľko mám striel? 3-6, koľko mám ja? 3-6. Bum. Šťastko. Alebo DBDčko? Dneska 200 gramov tukov názor. Koľko ja som dneska nešiež pořádal do 100, ja som mal 2 šalázy dneska, ty kokos. To je nešťastie, mám ten chaos. 2 šalátové guby. Mordhau, aj to by sme mohli zahrať, no. Mordhau, čo aj, ja som označil, čo som nechcel. Jo, jo. Naozaj. Tokenovi by som pozval hneď ešte jednu, keby tu bol. Vás ty bolo mňa, že máš náboj. Ja si myslím, že mám. Ja si myslím, že nemá. Má.
Queen. Chudová nemá. Však ho vystrelil do teba, chápeš? Ale on ho nabil znova. Liar. Teraz si ukážem, že mám náboj. Pozeraj. Okay. Máš 4 zo 6. No, poď. Na teba si nájdem náboj vždy. Jeden je v komore, kúkaj. A bol tam taká p***a. Prečo si ho strel do brucha, ty k***a? Dobre, stačilo.